Vítaj pri extra zápise do denníka Beštie. Dnes som sa rozhodol, že ti ukážem, prečo idem presunúť svoju Solanu, ktorú som mal tiež nakúpenú v rámci mojej kryptostávky, na Trading 212 do ETN. Takže ak ťa to zaujíma, sleduj. Takže toto je môj ďalší broker Robinhood, kde držím Solanu, kryptomenu, v rámci toho takého rizika. Ako vidíš, mám tu skoro 12 Solany. Dneska som tu trocha v pluse, to je jedno, ale keď ti ukážem za celý čas, tak si môžeš pozrieť, že mám tu strátu vyše 1000 eur, 55% dole. Ale to vôbec nevadí, lebo Solanu beriem, že to keď zase príde nejaký krypto bullrun alebo tak, tiež je to menšia časť môjho portfólia alebo podobne. Takže beriem to teda ako rizikový asset všetko a som s tým spokojný, že to držím, aj keď je to takto v strate. Ale chcem ti dneska ukázať, že mám tu síce staking na Solane a tuto vidíš, že čo som spravil, unstakol som to teraz všetko. Ten staking to je niečo také ako, že vidíš, tuto mám tie rewards, ti môžem ukázať, no dobre, tak to nie. A tuto mám tie rewards z toho stakingu. Je to niečo ako keby ti dividenda chodila, hej, ale dividenda mi chodí v tej Solane, nie v eurách, no a tým, že rastie ako keby hodnota Solany alebo klesá, tak mi rastie aj hodnota tých ako keby dividend, čo prišli alebo sú. No ale chcel som ti tým povedať, že tuto vlastne na tom Robinhoode je staking dokopy nejakých skoro 6% aj s tými odmenami, čo ponúka broker. Ale s tým, že keby som to chcel predať, tak teraz to vmýka licenciu a to všetko, keď vlastne tento broker to nahlási finančnej správe a podobne, respektívne to musíš zdaniť. No a to už nie je moc výhodné, že? Tým, že ale že to mám v strate, ako vidíš, keď sa vrátim späť, tým, že to mám v strate tých 1000 eur, tak toto daniť nemusím. No a idem to presunúť na Trading 212, ale nie ako Solanu, ale ako ETN. A ETN je niečo ako ETF, ale je to na krypto. Ukážem ti, kde to mám. Watchliste, krypto, tak sem. Toto, čo tu mám, to si nevšimaj, toto nie je krypto, ja som si to iba takto proste nazýval, no ale o toto mi ide. O toto ETN na Solanu, ktoré vlastne tiež ako keby aj stakeuje, že ten staking sa do toho zaratáva, je akumulačné a má 0% poplatok. Čiže tu keď si pozriem key information, toto všetko je. A to keď si budeš chcieť, vidíš, že aj to riziko je obrovské alebo tak, tu si vieš pozrieť vždy všetky dôležité veci o tom a podobne. Takže tu sa to v podstate chystám presunúť. Celých tých oných momentálne iba tých 800 eur, keď sa mi unstakne, to potrvá pár dní, tak si potom prehodím na eurá tú Solanu a pošlem si to na účet a z účtu si to pošlem sem a nakúpim za tú sumu toto ETN-ko. No a teraz ti k tomu niečo bližšie ešte poviem. Teraz ti to trocha porovnám, hej? A dokonca tam spomeniem aj Bitcoin. Čiže prečo sa pre mňa, hej, opakujem, pre mňa viac oplatí z toho Robinhoodu ísť na Trading 212. Takže na Robinhoode tu je ten staking, že výnos zo stakingu na Robinhoode aj s tým bonusom vychádzal okolo tých 6%, ako vidíš. Nevýhoda je, presne ako som spomínal, to danenie. Kdežto na tradingu je akumulačný staking, tam je to o niečo menej, sa to pohybuje od 3 až do 5%, automaticky sa pripisuje do vnútornej hodnoty cenného papiera, čiže niečo ako s akumulačným SP500 ETF-kom, hej, úplne ten istý princíp. Výhoda, po roku držania platí 100% oslobodenie od dane. To znamená, že keď to krypto bude mať nejaký bullrun cyklus alebo čože o rok, teraz dajme tomu, to môžem predať bez toho, aby som platil tú obrovskú daň, keď budem chcieť. Lebo ja to plánujem držať tak akože dlhšie, pretože chcel som byť vystavený nielen na Bitcoin, na ten som bol vystavený cez CleanSpark, to som už odpredal tú pozíciu, teraz som ešte cez Bitmain Immersion vystavený na ETH-čko. No a na Solanu som mal ako klasické krypto, no a teraz to zmením a budem to mať ako ETN. Čo tiež plánujem, keď to spraví nejaký väčší bullrun alebo pohyb, tak to po tom roku alebo aj neskôr predám a presuniem do normálnych akcií. Tuto mám, hej, teda spomenuté ten ročný časový test, čiže tam to platí normálne, čiže tam môžeš mať čistý zisk po tom roku.
a ako to vlastne funguje na tom tradingu, hej, čiže nemusíš riešiť, nemáš to ako klasickú Solanu, ako krypto, čiže žiadne kľúče, žiadne peňaženky a podobne. Nedržíš Solanu, držíš iba ako keby niečo, čo kopíruje cenu tej Solany. No a tuto máš ešte, čo je dôležité spomenúť, čo som chcel dôležité, že spomenúť je toto ETN-ko cez CoinShares na tom tradingu, kde to chce mať, má 0% poplatok. To znamená, že ročne ti to nič nestrháva, je to zadarmo. Oni proste z toho stakingu si niečo oni na to provoz a na ten maintenance a celkovo oni z toho stakingu to vlastne hradia, čiže ten staking preto je iba tých 3 až 5%, nie je to napríklad 6 alebo viac ako napríklad na voletkách, lebo na nejakých peňaženkách a voletkách ten staking vieš mať aj väčší, záleží na validátorovi, cez ktorý to dáš, a to je zase úplne na inú tému alebo na dlhšie video. No a ďalej, čo som našiel, tak sú ešte aj iné, ale tam už sú poplatky, takže to mi nepríde vôbec výhodné z takého dlhodobejšieho hľadiska. Keby to držíš iba rok, tak OK, tých 0,35 ťa nezabíja, ale keby si to držal dlhšie, tak už sa to začne naberať. No a napríklad toto bolo prvé také najstaršie, tento ASOL, a to vidíš, to bolo až 2,50, to sa vôbec neoplatí. No a potom, čo sa týka Bitcoinu, aj Bitcoin sa dá nakupovať, nie ako klasický, že máš ako Bitcoin originál, ale ako ETN-ko, čiže sa tam nevzťahuje tá daň na to po tom roku. No ale čo som našiel, tak som našiel tieto ETN-ka, všetky majú nejaké poplatky. Všetky vidíš, najlacnejší je na iShares od BlackRocku, EBIT alebo EB1T 0,15, ostatné už sú drahšie. No a na čo si dať pozor ešte pri nákupe, hej, že keby si to chcel teda kupovať, tak na tradingu si musíš vyberať proste najlepšie, čo sú kvotované v eurách, aby si sa vyhol to 0,15 poplatku za konverziu meny, ten FX rate, čo je FX fee. A ročný poplatok, hej, tam si treba dávať pozor na to, čiže ten, čo si idem vyberať ja, má 0,00, čo je úplne super. A samozrejme časový test 1 rok, potom 1 roku tie zisky nedaníš, čo je parádička. No a na záver, keď si dlhodobý investor alebo respektíve to chceš takto risknúť na tých krypto, tak jednoznačne si myslím, že ten trading pre tú Solanu s tým 0% poplatkom je úplne super. No a na krátkodobé nejaké proste obchodovanie alebo tak dáva zmysel aj Robinhood, tam to môže cez ten spod aj obchodovať a všetko, alebo si ako reálne tú kryptomenu pošleš na vlastnú peňaženku a využívať vlastne aj ten stakingový bonus. Takže to by bolo zhruba všetko ku tomuto. No a prečo som si vybral zrovna Solanu a nie napríklad Bitcoin, tak to je preto, že cena Bitcoinu, ako keď bude nejaký tento crypto bullrun, čo určite raz bude, tak Bitcoin aj keď vyletí späť na tých 100 000, 120 000 alebo aj 150 000, dajme tomu, že na tých 150 000 keby vyletel, tak to vlastne spraví 200% zhodnotenie alebo tak, čiže dvakrát tá suma, aj keby si tam dal proste 1000, tak máš dokopy 3000, čiže 2000 zarobíš. No a o Solane si myslím, že tie percentá vie dať väčšie ako Bitcoin, keď príde takýto ten krypto ošial zase, pretože teraz sa o tom málo rozpráva a tak, no ale keď niečo také príde, tak ja osobne si myslím, je to iba môj názor, že Solana spraví väčšie percentá ako Bitcoin, keď to všetko to krypto pôjde zase hore. To je môj osobný názor, hej, neriad sa tým. Ja som si o tom tiež pozeral svoje veci, alebo tak, mám na to dôvod, prečo si to myslím. Takže len to som ti chcel tým povedať. Takže dúfam, že sa ti tento extra zapis do denníka Beštie páčil a ak áno, tak super a pamätaj, hej, nemíňaj na blbosti, radšej nakrm svoju beštiu, aby si sa čím skôr dostal ku svojej finančnej slobode.